Dobre, takže prišli sme do zdeformovanej školy. Máme tu... Yeah. Wow, wow, yeah. Čus noobs. Moje meno je Noobík a ano, už zase som si zmenil meno, ale už teraz sa proste budem volať Noobík. Proste N-O-O-B-I-I-K ako Noobík. Môžete ma pozývať aj Noober alebo Noobík, proste GG. Dobre, už takto budeme sa volať proste. Navždy, chápete? Tak poďme k veci. Takže v tejto hre proste budeme vyrastať a proste také, hej, proste tu máte proste Cola Age 5. Proste chápete, nie? Proste budeme to vyrústať, proste bomba, všetko dobré. A počkej, tu si, čo? OK, kamo, my sme veľkí, kamo, my sme big bossy, kamo, teraz. Dobre, takže ideme na to a myslím, že som už asi tu hru aj dohral. Mám si to nechať? Ne. Mám 5. Mám sa ísť hľadať na húpačky. Ja neviem po anglicky, ale toto je jediné, asi pár vecí viem po anglicky, kámo, počkej, tam je, to je kosačka? Prečo to je pustí v baráku, kámo? Divné. Počkej, takže, dobre, ideme, push, OK, push, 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 push. Kámo, proste klíček do ruka, kámo. Poď. Ja musím povedať, že ja si možno budem natáčať už také tie staršie hry. Že to je strašne... Počkajte, ja si nastavím iba zvuk, to bude... Kde sa to nastavuje? Ježiš, som sa to nehral, lebo už ja to ani neviem. No veď ja to mám na max. Tak, bomba. Happy birthday, koľko mi je už je? Mne 6! Nice. Happy birthday! You level up. Go home. Oh, počkej, takže šťastné narodení, neviem prečo to tak američania. Postúpil si o level a máš ísť domov na party, OK? Dobre, poďme. To nikto tu není. Kam mám ísť? Tu nikto není. Tu? A, počkaj. To je moje, hej? Kámo, what the fuck? Ako mi to nefunguje. A tak mi to ide. A, takže... Počkaj, máme tu... Máme basketbal, kámo, nice. Takže máme tu bra, friend, buddy, mom, dad, sister. Takže mama, oco, počkaj. Prečo má čelnú tatku? Počkať. Ale ja som žlutý, kámo. Ja som noob, takže... takže ja by som proste mal mať iných rodičov, ale to je dobré, no. Ja to mám strašne, ja to proste mám... Sorry za to, ako to vypadá, ale proste ja hľadám na mobilu, no. Ja tu mám iba klávesnicu. Ak chcete, aby som urobil video, ako to je, tak napíšte mi do komentárov. A poďme na to. Počkaj. Čo mám mieliť? Veď som na tom, ne? Čo mám mieliť? No, dal som? Nedal som. Dobre, takže toto budeme docela dlho. Bol tam? Ja mám pocit, že hej, ale tak asi nie, no. Sakra! Keď mám basketbák. Kamo mi ho ukradol? Tak to ne, díky. Kamo, to byl za mňa. Dík, kámo. Ak nám to čumíš, tak ďakujem ti. No ten bol si asi z iného štátu, takže... Go shot, you tasty. Čo je za angličtí? Kámo, ja neviem po anglicky. Go from store. Takže mal si späť nejaké pitie, hej? Go outside. No, what? Počkaj. Máme otvoriť tieto dvere.
Počkej, to je energy drink, ale... Kámo, to já nemůžem pít, veď mě... Ty vole, jsem rychlý. Veď já jsem vládl, že to je energy drink. Zase mám energy, koliko mě. A potom, ak chcete, tak musíme z toho robit... Já bych se spal z toho důčasta, to je určitě to nestíneme všetko v jednom videu. Lebo mám maximálně 15 minut, jako od YouTube. Lebo mám taky špeciálne povolenie, ktoré prostě nemám, kde môžem byť minulé a také blbosti, hej. Jo, máme další narodeniny, ktoré boli asi za 5 sekúnd, keď som si išiel kúpiť svoje pitíčko, ale dobrý. Click on. Kamo, ja mám kočku! Kamo, ja mám kočku! Ja mám mačku teda. Nice! Dobre, ideme von a máme si ísť len na trampolínu. Kamo, ako vážne. S mačkou? Čo je za trampolínu? Nice jump! Kamo, nie, What the fuck? Sa prepadol pod textúru? To mám ako všetko od začiatku? Nie, dobre. Tamto ne, kámo, neznášam školu. A kámo, to sú prázdniny, prečo škola, kámo? Bomba. Máme si energykák, ktorý ja tak nemôžeme piť, takže to nevolíte mojich rodičov. Dobre, takže prišli sme do zdeformovanej školy. Máme tu... Kurva. Počkaj, matematický quiz. 45. To má byť ako krása? Počkaj, skúsim si tipnúť, kámo, preto ja po anglicky neviem, takže ja to budem tipovať iba. Máme to dobre? Máme! Nice jump. Bomba. A čo mám teraz robiť? Kamoková, ja som prišiel do školy, vypočítal som jeden príklad, ktorý ani neviem, či som mal dobre, ale napísal ti tam, že hej. A proste zase mám hodiny, kamo. Ja sa vám ešte raz omluvám za tú grafiku, kamo, ale to len na mobil a proste ono to nemá takú výdrž, aby sa to proste... Toto je proste herný telefón, hej, ako existujú herné telefóny, ktoré sú dobré, ale... Je proste... Dobrá hudba. Čo máme? Čo mám? Mám bicykel! Mám tajomstvo, ktoré nikto nemal nikdy vedieť. Neviem jazdiť na bicykli. Ako jediný z mojej triedy. No, poďme, ideme! Aspoň v let môžem. Kamo, jak tam sedím, ty vole. Dobre. Zajímavé to musím sedieť. Proste sa prejdeme, kámo, proste bomba, život je pohoda. A tu mám ísť na plavník? Som na plave. Čiže tu by mali, tu niečo asi bude, kámo, ale mne sa nečítajú textúry, takže... Čo mám robiť? Ja neviem, či tu je. Kámo, what the fuck. Tu sú nejaké tie skoky. Je tu proste, kámo, nevidím nič. Ja proste... Mne sa proste nenačítajú textúry, ja niečo tu vidím, tak je polovica hory. Čo mám robiť? Počkaj, tu je nejaká šípka. Čo mám tu robiť? Počkaj, máme tu cestu. Máme tu barák. Máme tu polovicu baráku, máme tu ihrisko, kámo. Ja sa fakt ešte raz omlúvam, kámo, ale to je proste... Len malo byť, mám pocit, také ihrisko na jazdenie, ale ono tu nejakého dôvodu proste není. Ja sa tam nemám ako dostať. A ja mám ísť tam proste, ja proste neviem, ako sa to má dostať, ale... Lebo ja to tu proste nemám načítané. Aha, tak som to nejak zvládol. Happy birthday! Jubi, máme zase narodeniny, kámo. Koľko mi je? 9. Toľko mi není. Poviem vám, koľko mi je. Ale keď to spraví... Počkať, kamo, jaj. Kamo, tu by som tam došiel rýchlejšie. Funguje to? Nefunguje. Dobre, poďme. Som na hypoli, mal si energy drink. Čo tam mám? Máme tu proste, kamo, draka.
Zase si vnímáme hrozně na trampolínu. Dobre. Podle mě se zase prepadnem pod texturu. Kámo. Takže. Mám jít najít svůj bumerang. To čo je bumerang? Počkej, to je taká ta zahnutá palica, která prostě hádí a prostě on se to k tebe vrací, jak je to úplný fake. Bohno není, bohno je. Záleží od skillu. Ale, tak úplně tam to určitě nebude. To je moje izba. Ukáž? A to je bumerang. Hej, mal som pravdu, je to taká ta palica, kámo. Ja som si napomyslel, že to je taká... Som debil. Kámo, čo robím furt? Dobre, máme ho ešte raz, že to radšej schovám. Ale... Odkedy máme 6, kámo, lebo v Robloxu, keď si mal mobil, tak si mal iba 3 maximálne, a to ako dali na 6, tak konečne niečo normálne, kámo. Kick Sky and... Tak to je v prdeli, kámo. Sorry, kámo, to som nechcel povedať. Ja musím byť ako stolý rider, ktorý proste... Kámo, to jak vyletelo? Kámo, kde to je? Ja to nevidím. Počkaj, padá to, padá... Chytil som to? Chytiť ani. Aha. Ja ho mám oveľnený, ani som to nechytil, kámo. Bomba, fakt. No čo máme? Mám bumerang. Čo som dostal? Som dostal skateboard. A... Áno, je mi 10. Áno, je mi reálne 10. My tu máme proste skateboard. Myslím, že my musíme ísť na také skateboardové ihrisko, ktoré sa mi určite nenačíta. Ja sa na tom aj zabijem. Nečakal som, že keď mám 10, tak bol taký dlhý už. Čo mám robiť? Kam som? Tam. Sorry. Pokud byste chceli niečo s mojím kamarádom, tak mi napíšte nejakú hru. Ja mám nápad na takú jednu hru, ktorú by som si mohla hrať aj sám, ale... Ja sa fakt do toho omlúvam, kamo, jak to vypadá, ale proste on to je celé bugnuté, kamo. Tak není, kamo, on sa tu objavilo zrazu. Ja mám byť za... Toto som ako spraviť, hej? Kamo... What the fuck? Kamo, táhle niečo sa tu spavnulo a to bolo to ihrisko. Dobre, takže môžeme ísť od začiatku, dáme speedrun. Alebo počkaj. Ja mám taký nápad. Ja by som to asi tu už ukončil, kámo, lebo to nemalo zmysel, pretože je to celé zabugované, mám lepšiu hru. A uhodnite do komentárov a proste dajte mi like, dajte odber a proste